na ulici banda hraje. A teraz mi máme
A ja by som dovolila si povedať určite aj mene vás. Popriala by som týmto chlapcom, popriala by som vlastne im všetkým aj tomu CDčku, aby bolo úspešné, aby nebolo prvé ani posledné, ale prijala by som, aby všetci, ktorí ho budete počúvať, či už auta alebo doma, mali z toho taký krásny pocit a husiu kožu, ako dnes mám ja. Chcel by som pri tej príležitosti zablahoželať novému pokrstenému CDčku na ulici Bartahaje, aby sa mu veľmi darilo, aby ľudí pobavilo, rozveselilo a je roztancovalo. CDčko na svete je vydaný. Hodnota vydavateľského videorolátu je tiež pyšné na tento titul. Takže, chlapci, zaslúžite si pochvalu. Ďakujem.